Ahojte, volám sa Aďa, dneska by som vás chcela privítať pri mojom prvom videu, na ktorom ma je aj vidno, aj počuť. A chcela by som si s vami odbaliť tento balíček, ktorý mi prišiel z farmácie. Aj s mojím pôvodným asistentom a asistentkou. Tam vzadu. Tam tie dve oči, to je ona. Takže, ako prvú vec, ktorú vyťahujeme, samozrejme faktúra. Samozrejme. A prvú vec, ktorú tu máme, je tento travel bag, ktorý som dostala ako darček k nákupu. Ja vám ho aj ukážem. Tak to vyzerá. Ja som ho dostala k nákupu za nejakú hodnotu, či sa dá kúpiť, úprimne neviem, pozriem to. A keď tak to dám niekde tuto. Ďalšiu vec, ktorú vyťahujem, a to som sa tak tešila, toto je limitovaná edícia Royal Cherry. Toto akurát je body butter, alebo teda telové maslo s vôňou čerešní. Milujem čerešne, milujem aj višne. On to voní ešte aj cez obal. Jaj. Keby ste toto mohli ovoňať, by ste sa do toho zamilovali, takisto ako ja. Ale z tejto rady, toto nie je jediná vec, ktorú tu mám. Mám tu ešte ďalšie dve veci. A to, hneď sa k tomu dostávame. Ďalšie, čo tu máme z tej rady, je tento krém na ruky. Z tej istej vlastne Royal Cherry edície. Pozrieme sa na to, ako vyzerá obal. Nechcem ho otvárať, lebo ja ešte mám krémy na ruky, ale teším sa na to, keď ho otvorím. A tak to vyzerá. Krémik krásny, nádherný. Tá farba je fakt pekná. To sa mi fakt páči. Čo na to hovoríš? Môže byť? Môže byť? Dobre, bez názoru. A ty? Čo na to hovoríš? Jej sa to páči. Žena to vie oceniť. Chlap to neocení, takže krém na ruky. A k tomu by som tu mala mať ešte sprchový gel. Ja som si toto objednala ako kolekciu. Bolo to vtedy z zvýhodnenú cenu, lebo to bola novinka. Takže toto vlastne takto bola kolekcia a toto je ten sprchový gel. Ja neviem ani opísať, ako sa teším, lebo ja fakt milujem čerešne. Ale na to sa ideme rovno pozrieť, že ako to... Jaj, to som musela otvoriť proste. Má to takú bielu farbu. Tak to vyzerá. Ako to voní. Neskutočné. Krásne. Ale nekúpila som si iba vlastne túto edíciu, ale zobrala som si ešte samostatne aj jeden ten sprchač, takže mám dva. Tak, ďalšia vec, čo tu máme, sú tieto Lumi Radiance hydrogelové eye patches. Sú to vlastne také tie vankušiky, ktoré si dáte pod oči. Ja som si zobrala akurát tento druh, kvôli tomu, že tento je zameraný na kruhy pod očami, takže využijeme. Ďalšiu vec, ktorú tu mám, nie je síce beauty vec, ale je to podľa mňa taký must have, ak máte zvieratá, alebo máte deti, alebo ste iba nešikovní ako ja, že nedokážete jesť bez toho, aby sa nedošpinili, tak je tu toto. Je to OxyClean. Ak už máte nejaké skúsenosti z farmácií, tak to možno poznáte. Ide o odstraňovač škvrn. Buď sa dá použiť priamo do pračky, tam vlastne kam dávate prášok, alebo ho môžete použiť aj na odmačenie nejakých vecí, na ktoré máte napríklad viac špinavé a tak ďalej. Takže buď priamo do pračky, alebo na vlastne odmočenie toho oblečenia, ktoré máte špinavé. Milujem. Toto je must fucking have. Dobre, ďalšia vec, ktorú tu mám, je preslavená, známa, podľa mňa ho všetci poznajú a je to tento cesnakový šampón. Ja ho používam dlhšie. Ešte kedysi, keď som mala vlastne možnosť si objednávať z farmácií, keď som si objednávala cez niekoho iného, lebo som si nechcela objednávať sama, tak som si ich vždy kupovala. A tento rok som sa dokúpala k tomu si spraviť vlastne účet vo farmácii a objednávať si to sama. Takže mám cesnakový šampón, milujem ho, máme masku, aj olej. Toto, ak vám vypadávajú vlasy,
alebo chcete nejakým spôsobom si zhustiť vlasy. Milujem to. Takže nie je to úplná cesnaková nálož, hej, stále môžete ísť na rande s Edwardom, keby ste chceli. Určite sa k vám priblíži, lebo nesmrdí to. Aj bože. Ďalšia vec, ktorú tu máme, je k týmto vlastne Lumi Radiance patches. Mám aj masku na tvár. Je to vlastne textilná maska na tvár. A táto maska je vlastne taká rozžarujúca. Takže som veľmi zvedavá, lebo tieto textilné masky som ešte od farmácie neskúšala, takže aspoň vyskúšam. No a na taký skoro záver, tu mám takúto samozrejme blbostku, sú to testery na pánske voňavky pre chlapa, aby si vybral nejakú voňavku, ktorá sa mu najviac páči. Sú to iba 3, lebo keď som to objednávala, tak mali iba tieto 3 na sklade. Normálne ich tam majú viac, ale samozrejme objednám, keď budú skladom. Poslednú vec, ktorú tu mám, sú tieto NutriPlus Gummies Cycle Plus. Už z toho názvu to niečo napovedá. A napovedá to, že sú to vlastne gumené cukríky, ktoré napomáhajú pri menštruácii a pred menštruáciou vlastne uvoľnenia tých krčov a tak ďalej. Je tam hlavne púpava a sú tam rôzne vitamíny, ktoré vlastne majú napomôcť k tomu lepšiemu pocitu. Ja osobne mám PCOS, pre ľudí, ktorí nevedia, čo znamená PCOS. Sú to polycystické vaječníky, alebo teda syndrom polycystických vaječníkov. Nebudem toto úplne teraz rozoberať, ale teda pre mňa osobne menštruácia a všetky tieto veci sú, nechcem povedať, že je horšie ako pre obyčajnú ženu, ale má to veľmi veľa zlých následkov toto ochorenie, takže som chcela si nájsť niečo, čo by mi možno pomohlo na tie krče, lebo ak mi to chcete písať babské recepty na čajky a vlastne doporučovať akúkoľvek bylinu, ktorá je dobrá pri menštruácii, tak verte, že som všetky vyskúšala. Takže chcem vyskúšať niečo viac. A sú to teda tieto gumené cukriky, ja ich tu rovno aj otvorím. A ešte mám tu vlastne dvojbalenie, alebo teda 2 kusy, lebo vtedy, keď som si to objednávala, tak bolo to zvýhodnené toto kombo, že vlastne tieto 2 boli v hodnote jedného balenia, tak som si rovno zobrala takto ten pack. Poďme sa teda pozrieť. Toto mám doma. No. A ako to vyzerá? Vyzerá to takto. Taký gumený cukrík. No, ochutnáme. Je to taký klasický gumený cukrík. Ako býva nejaký vitamínový. Že to štruktúra je taká nejako klasický gumený cukrík, hej. A teda toto. No. A to je vlastne všetko. Krabica prázdna. Unboxing vybavený. A posledná vec, ktorú by som chcela spomenúť, je tá, že ja vo farmácii nakupujem s 23% zľavou. A tieto 2 veci som vlastne mala za 1 cent kvôli tomu, že som splnila hodnotu nákupu a vtedy vlastne toto bolo ako darček. Ale tieto peči som dostala za splnenie bodovej hranice za určitý mesiac. Tým, že som zaregistrovaná na farmácii 3 mesiace, tak každý mesiac som vlastne mala nejakú určitú hranicu na body, ktoré keď splním, tak vlastne dostanem darčeky a toto je jeden z nich. Takže keby ste si aj vy chceli spraviť profil vo farmácii a nakupovať so zľavou 23%, tak sa mi kľudne ozvite do komentáru alebo mi napíšte na jeden z mojich Instagramov, ktorý tu hodím, takisto to hodím do popisu. Prajem vám krásny deň a ďakujem, že ste sa pozerali. Pa, pa!